Je to často práve v momentoch, kedy si myslíme, že už nemôžeme ísť ďalej. Vo chvíľach, kedy toho máme plné zuby a máme 100 chutí hodiť to všetko za hlavu. Keď máme doudierané kolená, oškreté lakte, vyrazený dých a žiadnu energiu na zvyš. Je to práve vtedy, keď sa rozhodneme nevzdať vypľuť tie horké sliny a kráčať ďalej, kedy sa to zlomí. Prestane sa nám nešťastie lepiť na pety, usmeje sa na nás šťastená. Uspejeme, zmeníme sa, zlepšíme sa, dospejeme. Nevešaj teda hneď hlavu, vytrvaj. Zatni zuby a čím ťažšie to je, o to tvrdšie bojuj. Páči sa ti moja tvorba? Daj odber alebo like a staň sa členom silnej komunity. Nech ti už nič neunikne. Ďakujem vám všetkým.